Náuka mimo zabehnutých vyučovacích hodín interaktívnou formou býva pre študentov obzvláštnením každodenného stereotypu. Gymnazisti sa učili, ako šetriť energiou. Máme teda program zelenej školy a snažíme sa teda deckám ukázať napríklad, ako šetriť elektrickou energiou. Zaviesť ich trošku do histórie, čo sa týka vzniku energie, ako sa energia používala, ktoré prístroje v súčasnosti existujú na elektrinu, v minulosti sa používali bez elektriny. Skladajú pucle, riešia tajničky. Vylosujeme kartu a podľa toho uvidíme, či budeme musieť to znázorniť ako pantomimu, budeme to musieť opísať alebo spolupracovať s ostatnými a vyhľadávať to na internete. Dajú nám obrázky a my máme určiť, na čo sa to používa. Dečko je čo? To sme dali, že mlynček na mletie rožkov. To sme dali stroj na cestoviny. Ručný šľaháč. Mlynček na mak. Odšťavovať citrónov. Žmýkačka oblečenia. To bol mlynček na kavu. Toto je šiaci stroj, sušička riadu, baterka na svetlo, detská atrakcia. Ako šetriť energiou? Solárne panely využívajú, alebo elektrárne, aj spotrebiče v domácnosti. Nenechal zapnuté svetla v dome, keď nie som v tej miestnosti, alebo potom nevyužívať také tie neobnoviteľné zdroje. Vyhodíme za to menej peňazí a pomôže to aj tej prírode. Vedeli by ste týchto objaviteľov a vedcov priradiť k jednotlivým storočiam? Toto predstavuje vlastne časovú os a vašou úlohou je teraz to rozdeliť. Teda tie. Tak môžete začať. V 6. a 7. storočí bol Millet, ktorý ako prvý pozoroval úkaz statickej energie. V 16. storočí bol Gilbert, ktorý ako prvý vedec použil pojem magnetizmus. V 18. storočí bol Alessandro Volta, prvý zdroj elektrického prúdu. V 19. storočí bol Faraday, základné princípy výroby elektriny. V 19. až 20. storočí bol teda Edison, prvá verejná elektráreň a elektrický rozvod. A čo vy, vedeli by ste odpovedať hneď, alebo vám takéto osvieženie pamäti padlo vhod?